Pozdravujem všetky súčasné členky spolku Živena. Veľmi si vážim ich činnosť, ale pri príležitosti výročia by som sa nechcela venovať minulosti, aj keď minulosť je vždy dôležitá pre našu prítomnosť, ale rada by som upriamila ich pozornosť na to, že v súčasnosti aj z mojej činnosti vyplýva, že mladé rodiny majú veľmi veľa problémov, pokiaľ ide o detičky, o jasle, o materské školky. A už v roku 1922 práve spolok Živena bol iniciátorom toho, že sa založili prvé jasličky. No a keďže prešla taká veľká doba a my máme znova podobné problémy, ako boli kedysi, tak by som apelovala na členky, aby taký aktualizačný moment uchopili a oni môžu svojou váhou vo svojich mestách, ktorých pôsobia, urobiť z tejto témy tému dňa a môžu pomôcť mladým rodinám a mladým ženám, pretože si myslím, že to je vlastne v súlade s tým všetkým, čo doteraz spolok Živena robil. Ja sa tiež snažím v tejto téme pracovať, ale potrebovala by som podporu a myslím si, že mladí ľudia by to ocenili. Ešte raz pozdravujem všetky ženy.